No ľudia, vítam vás pri tomto videu a aby sme sa pochopili, ja už som čosika pojazdil, to dodám na úvod a verte, toto video je len nejako také jarné zoznamovanie z motorku s tým, že predek už mám ladený, ten ide bájo, fakt bájo, čo diera aj rýchlejšie, pekne ide. S tlmi v riditkách to vôbec necítim, ale čo, tak mám ešte sériový zadok, lebo mi ešte neprišla úprava, tak mi známy požičal zadný tlmič a taktiež mi neprišli ešte kolesa moje, tak tu mám 19 z SX-y a tá má takú hranu, že nič, ale ďaká Bohu má tu blíz, tak som si to podfúkal až to trošku funguje, ale po tej zime nevládzem náruky, hlavne náruky nevládzem, už ako nohy a trošku dých vládzem, ale tie ruky nevládzem. Bol som si dať jeden výjazdík, čo jazdievame, kým som ho našiel, tak som tam tiež trošku tak povýjazdikoval a teraz som si dal jedno kolečko na trati a možno sa poviem ešte kúsok niekde odviesť. Ale to uvidím podľa toho, ako sa mi bude chcieť. A ďalšia vec je, ešte uvidím, lebo sa mi tráti chladiaca kvapalina stále tam, kde kvapkala, tam kvapka. A problém je ten, že nemôžem zohnať tu ten špeciálny kľúč do toho, aby som to vnútro vytiahol. Takže keby ste vedeli niekto, kde to kúpim, alebo kde mi to požičajú, tak budem rád. A toto by bol taký úvod videa, ja si idem chvíľu odpočnúť, pozriem tú vodu, musím to nechať trošku vychladnúť, pozriem tú vodu a pôjdem ešte možno desi pojazdiť, možno si dám ešte jedno kolečko. Tak, to by bolo z úvodu všetko, tak kúkajte videjko, čus. A ešte aby som nezabudol, tak určite kúkajte novú sériu so 125-kou, už sa to začína rysovať, len teraz čakáme na motor. Lebo sme zistili, že prasknutý válec, tak rozmýšľame, či dáme vložku, či to dáme zvárať a tak. A určite pozrite aj ostatné videjka, pozrite sociálne siete, ako je Facebook, Instagram. Dole je aj web stránka na mikiny, trička, takže určite pozrite, tak lajkujte, odoberajte a vidíme sa u ďalšieho videa, tak čus. Mi vyšlo presne okolo kameňa.